Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Dnes proti sebe nastúpia mužstvá, ktoré sme už v inej lige mali možnosť sledovať. Bolo to ešte v roku 2020. Jelšava vtedy hostila Lubeník. Teraz sa situácia vymenila a Lubeník privítal Jelšavu. Odveky rivali bojovali pred našimi kamerami o prvú priečku v 6. lige. Poriadne sa usadte, pretože nás čaká derby ako hrom. Obec Lubeník sa nachádza v okrese Revúca. Stretnúť by ste tu mohli okolo 1300 domácich obyvateľov. Voľakedy patril Lubeník do Muránskeho panstva. Údajne sa sem chodievali ľúbiť František Vešelény a Mária Séči z Muránskeho hradu. Dnes tu nájdete napríklad dedinskú zvonicu, ukončenú barokovou helmicou, ale aj železničné múzeum, ktoré tvoria najmä exponáty zamerané na gemerskú trať Plešivec Muráň. No od vlakov poďme späť k futbalu. Alebo k hokeju? Lubeník má vo svojom kádri Ľubomíra Višňovského. Ale naozaj, ako sa voláš? Volám sa Adrian Čatloš. No podoba s Ľubom tam je. Podoba s Ľubom je tam, už viac ročná. Hlavne tie šediny pribúdajú, takže určite áno. My sme ten istý ročník, 76. Ale obaja vyzeráte výborne. Tak čo nás to dnes čaká? Dneska nás čaká ťažký, zložitý zápas o prvé miesto s Jelšavou. Uvidíme, aké to bude. Super nám chce vrátiť prehru u nich. Bude aj sranda? Tá, dúfam, že bude aj sranda, ale bude aj dobrý výkon. A že to zvrátime. Nebude to taký výsledok, jak to bolo minule. Aké to bolo minule? Bola to katastrofa. Prečo? Tak nebol taký výkon, ako sme mali podať. A bolo to také, že aké sme sa snažili, ale boli tam tie hádky a to nás vyhecovalo úplne. Lubeník Jelšava, to je už také tradičné derby, kedy sa hráči občas aj pobijú. Ale bijeme nie, tak skopnúť neumyselne, hej. Hej, hej. Aspoň niektorým je do smiechu. Veď uvidíme, kto sa bude smiať na konci. Hráči sa zoradili v tuneli Lubeníkovského štadióna a pompézne vyšli von. Vychutnajte si to bez komentára. Po rozdelení strán rozhodca mohol odpískať začiatok zápasu. FK Obec Lubeník hostil MFK Jelšavu. Úvod bol ako z rýchlika. Už v 25. sekunde sme boli svedkami gólovej akcie. No rozhodcovia videli offside. Keď sme sa na to pozreli prvýkrát, tak o žiadny offside nešlo. No dodatočne naše kamery naozaj offside odhalili. Ivan Pavlovič sa trochu zabudol a ostal za obranou. Chválime pozorné oko postranného rozhodcu. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Dámy a páni, aby ste vedeli, tak Jelšava a Lubeník hrajú 6. ligu oblastného futbalového zväzu Rimavská Sobota. Ani jedno mužstvo túto sezónu nemôže skončiť horšie ako štvrté. Pretože v súťaži medzi sebou bojujú iba 4 týmy. No dnes sa hrá o prvé miesto. Úvod jednoznačne patril domácim. Snažili sa rýchlo otvoriť skóre. No obrana Jelšavy zatiaľ ustála boje v 16. Čo to chytil aj brankár. Hostia sa zatiaľ iba predvádzali technickou pripravenosťou. A tiež padali ako hrušky. Niekedy to bolo zapríčinené faulom. Inokedy preexponovaným zrýchlením. Už v štvrtej minúte musel ihrisko opustiť Peter Niklas. Jelšava v prvom polčase prišla aj o Dominika Brinzáka. Strely na našu smolu končili mimo. Stupňovať sa začalo faulovanie. Pozorným zákrokom sa predviedol aj domáci gólman Radoslav Belica. Niečo pochytil aj od Neymara. Podľa mňa chcel na seba upriamiť pohľad celej inej ligy.
čo sa mu aj podarilo. Pekné, Rado. Fauly v tomto zápase boli in. Hráči padali jedna radosť. Na jednej aj druhej strane to iskrilo. Niektorým to začínalo vadiť a preto si to chceli čím skôr vysvetliť. Hostujúci tréner mal menšiu zlosť na Jakuba Michala za zbytočnú žltú kartu. Jakub! Po centri nasledujú nožničky a opäť je tam Kubo. Našťastie to dopadlo dobre. Pred 16-tkou padol Matúš Hreňo. No rozhodca nepískal. Ale zrejme mal, minimálne mohol. Z futbalových akcií sme toho veľa vybrať nevedeli. Nazda táto strela Lubeníka, kde pohotovo reagoval bráne Vladimír Ferko. Či na druhej strane strela Dominika Demeho a dobrý zákrok Radoslava Belicu. Prvý polčas skončil po tvrdých fauloch bezgólovým výsledkom 0-0. Čo zatiaľ hovoríte na futbal? Slabý, veľmi slabý. To je slabý? Jelšava padajú ako hrušky. Keď ste si všimli, modrý, fúr, stále padajú ako hrušky. Asi nemali nič na obed. Zrejme, tam boli nejaké tvrdšie fauly? To neboli fauly. Nie sú najedení. Naozaj. Slabota. Nehrajú, nebijú sa, nekopú sa, nič, nula bodov. To by bývali iné derby niekedy. No, tak malo to kus života, teraz to ani diváci, ani hráči, nič, to je o ničom. Len bufet stojí za niečo. Inak futbal o hovne. Futbal o hovne. Komu fandíte? Na Talubeníku, nie? Vyhrajú? Možno aj. Možno aj prehrajú? Pochybujem. Jošava vyhral. Vyhrá Jelšava? Jednoznačne. Kto povedal, že nie? Však vyhrá. Nechcem ja pivo, to čo si? Po zápase? Pred zápasom chalani vraveli, že sa nebudú faulovať, že oni chcú hrať slušne jednej, druhý. Bolo dosť faulov. Ešte málo bolo. Prvý polčas skončil, zatiaľ je to 0-0. Boli tam nejaké príležitosti, ale viacej sa fauluje, ako sa hrá. Bohužiaľ. To sú také zápasy. Ja zase si nemyslím, že by to bolo také zákerné, proste vyplynulo to z hry. Ale fotbal je rozháraný strašne, nemáme zálohu stred ihriska, je to biedne. Čo do druhého polčasu? Hlavne nám treba dať gola, čím skôr prvé minúty. Tak ako sme dali prvý polčas, len škoda toho offside-u. A už by bolo rozhodnuté, už by boli v nervozite, tak to... Je to nervozita na oboch stranách. Patrí tento zápas do inej ligy? Super, jednoznačne áno, patrí áno. Lebo taká slabota to už nebude. Keď sme ešte v roku 2020 po prvýkrát nakrúcali súboj týchto dvoch tímov, stretli sme tam aj jedného nezabudnutelného fanúšika. Stretli sme ho za plotom. Nepúšťam na duka, musím takto kričať. A vidíš na čo? Nevidím nič ani ono, lebo my stojíme v výhľade. Keď si sa uhol, vidím. Ďakujem, kamarát. No a stretli sme ho aj teraz. A opäť za plotom. A ty vidíš niečo? Už dneska vidím. Zase za plotom? Zase za plotom, nepustia ma na ihrisko. Pustia. Vidím všetko. Zatiaľ je 0-0, bez problémov. Jelšava, Lubeník 1-1, G 0-0. Bez problémov, kamarát. Samozrejme, že sa dostal aj na štadión. Pomeň, Jelšava! Ale počkaj, už keď si prišiel ku mne, kamarát, poprosím ťa. Chcem pozdraviť kamaráta. Přímo do Pšahy. A to kde je? Do Pšahy. Přímo do Pšahy. Ty si Čech? No, ovládaš český jazyk veľmi dobre. V prvom polčase sme videli iba jeden gól. Síce neplatil, ale aspoň na chvíľu sa domáci radovali. Jedni aj druhí chcú vyhrať, ale kto to nakoniec bude? Nechajte sa prekvapiť. Poďme sa vrhnúť na druhý polčas. Lepší vstup do druhého dejstva mali opäť domáci. Pokus o ďalekonosnú strelu mal kapitán Lubeníka Adrián Čatloš. Škoda, že mu to nevyšlo. Adrián to niekedy vie kopnúť. Pred dvoma rokmi strelil aj takýto parádny gól. Ale nie každý deň je nedeľa. Konkrétne tento zápas sa hral v sobotu, takže nedeľa nebola. Nebezpečný rohový kop. A ešte nebezpečnejší kotníkový kop. A tu je priamy kop, ktorý nebol nebezpečný vôbec. Celý zápas sme počúvali iba... Au, au, jaj! Auč!
Ale vraj, tak toto je správne. Hráči aspoň mali možnosť zahrávania priamých kopov. Tie však šli mimo. V 75. minúte útočili domáci. No z útoku sa stal rýchly protiútok. Jedna presná prihrávka. Jeden dobrý pas. Jeden zlý brankársky zákrok. A jeden strelený gól. Dominik Deme 15 minút pred koncom zápasu posiela svoj tým do vedenia. Rado, čo sa tam stalo? Lopta ti vypadla? Uvidíme, čo na to, Laco Molnár. Na druhej strane kiksoval aj Vlado Ferko. No našťastie pre neho to gólom neskončilo. Konečne sme boli svedkami futbalových akcií. Našťastie svoju reputáciu napravil domáci gólman. Rado, pekne si to vytlačil. Hostia boli na koni. Chceli to využiť vo svoj prospech. No gól to neprinieslo. Kontrovať potrebovali domáci. Ale veľmi sa im nedarilo. Darilo sa však Marošovi Rusovi. Podaril sa mu takmer dokonalý kotrmelec. Vidieť, že si na telesnej dával pozor. Lubeník iba obstreľoval bránu. Ani fanúšikovia neverili v nejaký zvrat. Inú ligu ti prináša Betrik. Stav na víťazstvo. V nadstavenom čase druhýkrát udreli hostia. Lukáš Lakatoš upravil výsledok stretnutia na 0-2. Bol super lepší? Nebol. My sme sa prispôsobili im a to bolo všetko. Dlhé lopty, nakopávanie a takéto veci, to som im nepovedal, aby robili. Oni to aj tak robili. Výsledok je úplne na hovno a fotbal úplne celé zle. Celé zle? Celé zle. Čiže vôbec ste sa nebavili? Nie, absolútne nie. Viete čo, je to také, by som povedal, výsledok tejto súťaže, aká je, bohužiaľ, naviac táto súťaž nemá, ale že to bolo derby, chvála Bohu, že to bolo derby. No. Tak čo hovorí Klasik na tento zápas? Klasik si pomýlil mužstvo, no ale som myslel, že sme vyrovnali, ak sme dostali druhý gól. No, tak... Čiže ste oslavovali pri druhom gole? Áno, pri druhom gole som oslavoval remízu. Ak mám povedať, Jelšová hrala druhú ligu. Zapamätajte si, druhú ligu. No, tak sme spadli, tak sme spadli. Love, nič iné. Ďakujem. No komu si fandil? Jelšové. Spokojný si? Jasné. Ako si fandil? Jelšové. Ako? Najviac ako mohol. No, ukáž, ako si fandil? Nemôžem, to sa nedá ukázať. Srdiečko mi vypukne, ani hlas nemám, nič. Nevydal. No čo sa stalo pri tom prvom gole? Vypadová. Čo? Vypadová. Keď nedáme gól, nevyhráme. Ten prvý gól berieš na seba? Beriem. A ty čo si dnes, milý môj, nejedol? Alebo zafúkalo? Dobrý pokus, ale nevydalo. Musíš si dokúpiť hodiny herectva, brankárik. Ak chceš, nejaké ti vybavím. No vidíš, toto už je oveľa, oveľa lepšie. Fantastický reflex na čiare. V kombinácii s našou bránkovou kamerou to vyzerá parádne. Fakt, krásny zákrok. Magnifik. A ty si mi to, Pali, dnes čo vyviedol, čo? Všetky tri momenty o brankárovi. Chudák Kalan, ale za to tomu musím opäť naložiť. Palil ťa ten zemiačík z páreby riadne, čo? Dám ti ale jednu radu. Na budúce si pred zápasom natri rukavice medom. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.